1998 vydala firma Novalogic strieľačku, pri ktorej musel hráč používať mozog, ktorá nebola len o tupom koridorovom strieľaní a nachádzaní kľúčov. Napadlo ju vytvoriť hru o špeciálnej jednotke Delta Force, ktorá bola zameraná na tajné protiteroristické misie, takže ich hlavnou úlohou bolo oslobodzovať rukojemníkov, robiť prepady alebo eliminácie nepriateľských síl. Väčšina ich operácií je prísne tajná a vy sa tak môžete bližšie pozrieť, čo taká práca elitného vojaka obnáša a na vlastnej koži si vyskúšať, aké to je byť elitným mariňákom. Síce tu nebudete hrať za legendárneho plukovníka Charlesa Beckwitha, ktorý stal pri založení jednotky v roku 1977, no budete hrať len za obyčajného elitného vojaka, ktorý bude ničiť nepriateľské teroristické síly. Delta Force je v podstate predchodca Battlefieldu, Call of Duty či série Ghost Recon. Strašne mi v niektorých momentoch pripomínala Wildlands, hlavne kvôli otvorenosti a ničenia nepriateľských základní. V roku 1998 vyšli oveľa lepšie strieľačky, napríklad Half-Life, Unreal či Sin, no z tejto realistickej vojenskej taktickej kategórie v tom istom roku vyšiel Rainbow Six, ktorý sa zameriaval skôr na close combat a bol ťažší na celkové plánovanie misie. Tu máte zase oveľa väčšiu voľnosť, keďže sa jedná o otvorené lokácie bez loadingu. Prvá hra firmy Novalogic mala názov Wolfpack z roku 1990 a bol to simulátor ponorky z druhej svetovej vojny. Už táto hra určila, ktorým smerom sa štúdio vyberie. Najviac teda tvorili simulátory tankov, stíhačiek alebo helikopter, ale vytvorili aj sériu Delta Force, ktorá začala týmto dielom a skončila pod titulom Extreme 2. Najviac sa mi páčil Black Hawk Down, na ktorý mám najlepšie spomienky. Hra podporuje aj multiplayer, môžete si teda zahrať Deathmatch alebo Capture the Flag s kamarátmi. A stále sa predáva na Steame za nejakých 5 €, čo je podľa mňa primeraná cena. Čo sa týka spustenia hry na nových systémoch, v tom nie je problém. Problém je v nízkom rozlíšení. 4K sa nedá nastaviť a keď hru prinútite, aby sa v tomto rozlíšení spustila, tak začne blbnúť ovládanie. V menu sa dá nastaviť najviac 800x600 a tretím programom som si nastavil maximálne 1024 na 768. Hold, tento prvý diel je dnes už technologicky zastaraný a grafika a dohľad sú katastrofálne. No vďaka aspoň za to, že autori dali do hry ďalekohľad, aby ste odlíšili človeka od stromu. Príbeh v hre nečakajte, budete striktne plniť misie a žiadne odbočky nebudú tolerované. Velitelia vám dajú misiu a vy ju budete musieť bez zbytočných rečí a protestov splniť. Do a z každej misie vás privezie vrtuľník s jedným schopným strelcom, no nezdalo sa mi, že by strieľal na nepriateľov. Takmer v každej misii budete musieť napadnúť hlavnú základňu teroristov, všetkých zabiť a následne obsadiť priestor. Niekedy budete musieť zničiť nejaký objekt, inokedy zobrať dokumenty či laptop, alebo zajať nepriateľského generála. Počet misie je 40 a v každej budete robiť niečo iné a nachádzať sa v inom prostredí. Sú tu nočné misie, so západom slnka, púštne, zimné, takže sa určite nudiť nebudete. Pozrite sa do Peru, Čadu, Indonézie, Uzbekistanu a Novej Zeme na severe Ruska. V jednotlivých misiách sa nedá ukladať pozícia, takže musíte celú misiu prejsť pekne na jeden záťah, pritom stačí jedna zbludilá guľka a idete k zemi. Nepriatelia sú na tom s muškou celkom zle, ak hráte na normálnu obťažnosť. Na hard sú už presnejší. Ak budete počuť svišťať guľky okolo ucha, okamžite zaľahnite k zemi. Dá sa nastaviť aj život. Ak si dáte easy, budete ho mať viac a nezabijú vás na dverany. Okrem toho sa dajú zapnúť power-upy, takže po leveli môžete nájsť lekárničku alebo náboje. Za 40 misií som nazbieral celkovo 1084 kg, čo by v reálnom konflikte nebolo možné. Nepriatelia ľahnú na jednu dobre mierenú strelu z hlavnej zbrane, či už budete strieľať zo snajperky, guľometu alebo automatickej pušky. S pištolou ich zabijete na 2 rany. No strely majú svoju trajektóriu a ak sa snažíte trafiť nepriateľa vo väčšej vzdialenosti, musíte mieriť trochu vyššie. Primárnych zbraní je celkovo 5 a ak sa nechcete pred každou misiou prplať s tým, ako si vyberiete zbraň, hra vám optimálne sama vyberie, čo asi tak bude pre vás v danej misii najlepšie. Primárne zbrane sú klasické, každá jedna sa dá použiť na určitú situáciu a všetky majú slušnú palebnú silu, no je ich málo a rýchlo sa vám obohrajú. Je tu M4 s granátometom, M40 snajperka, 50 kalibrová M82, ktorú zabijete človeka do 2 km, potom samopal MP5 s tlmičom, čiže na nočné misie, a ľahký guľomet M249, ktorým pohodlne rozstrieľate nepriateľský konvoj. Najlepšie sa mi strieľalo z M4, pretože sa dá vybrať z 3 typov streľby, automatickej, potom sú tu dávky a jednotlivé strely, takže je použiteľná na všetky vzdialenosti a nemusíte so sebou nosiť snajperku.
Zo sekundárnych zbraní a ďalšieho vybavenia si môžete vybrať viac nábojov do primárnej zbrane plus granátometu, balík 2 výbušnín, M18 Claymorky proti nepriateľským jednotkám, 2 raketomety LAV proti vozidlám a z pištoli buď 45 alebo 22 s tlmičom, to je všetko. Umelá inteligencia je zúfalá, a to myslím doslova. Ak si myslíte, že sa v nočných misiách budete krásne plížiť potichučky nepriateľským táborom a s tlmičom všetkých pokosíte, tak ste na omylu. Stealth je tu rozbitý, nepriatelia vás v noci bez nočného videnia vidia na kilometr ďaleko, začnú po vás strieľať a hneď o vás vie celý tábor. Nočné videnie v noci máte len vy a vaši mariňackí kamoši. Nepriatelia nemajú noktovizor a tak by ma zaujímalo, ako vás do čerta môžu vidieť. Je vylúčené v tejto hre ísť cestou tichého zabijaka, pretože to umelá inteligencia nedovolí. Jediné východisko je plazenie sa pol hodiny do nepriateľského tábora okľukov, ale koho by to bavilo? Ja som vždy volil Rambo štýl, žiadne taktické rozhodovanie tu nehrozí. Jednoducho prídete do tábora plného nepriateľov a začnete po nich strieľať. V prvých sekundách budú teroristi len vyplašení, budú kričať a môžete stať pri nich, netrafia vás a to je vaša chvíľa. Keďže terorista ľahne na jednu ranu, či ho trafíte do nohy, ruky alebo hlavy, s jedným zásobníkom môžete pozabíjať aj 10 nepriateľov naraz. Vaši spojenci, ktorí prídu do boja neskoro alebo sa hneď na začiatku zaseknú, toho moc nevydržia a vždy rýchlo zomreli. Pritom čelili pár nepriateľom. Veľkou výhodou hry je, že nemusíte ovládať ďalších členov tímu, no je veľmi divné, že ste v jednotke sám a proti vám je celá armáda teroristov čítajúcich niekedy aj 50 jednotiek. Grafická stránka je dnes otrasná, zblízka modely postav, budov či vozidiel nevyzerajú zle, no ak sa pozráte do diaľky na nejakú základňu, moc toho nevidíte a všetko je rozmazané. Autori použili voxelovú technológiu, je to obdoba k pixelu, ktorý reprezentuje 2D grafiku. Autori z Novalogic túto technológiu začali využívať už pri ich prvom simulátore helikoptery Comanche. Graficky mi hra pripomenula akčnú sci-fi strieľačku ZAR, no voxel tu je oveľa lepší a vidíte lepšie do diaľky. Mohli ste tu ničiť prostredie a tak vytvárať malé jazera a tunely. V Delta Force s granátometom neurobíte na zemi ani škrabanec. Chýbali mi aj animácie zbraní. Streľba ako tak funguje, no pri prebíjaní zbrane animácia chýba. Takisto pri zabití nožom sa nôž len oddiali. Možno som rozmaznaný z pratek, no ja to vidím ako zápor hry. Na túto featureku už nezostal autorom asi čas. Animácie postav sú na druhú stranu veľmi dobré, okrem vašej postavy, keď si prepínate postoje, napríklad z ľahu do statia. Môžete počas hry meniť kameru a dať si statickú, ktorá vás bude snímať, takže si ľahko môžete urobiť dokumentárny film. Okrem toho sa dá dať aj tretí pohľad, takže vidíte svojho vojaka a ako sa mu mení farba oblečenia podľa terénu oblasti, takže nechodíte len v jednej farbe. Celkovo mám z hry pozitívny pocit, no obťažnosť nie je vôbec ťažká. Zo začiatku je hra jednoduchá, misie v Uzbekistane a Novej Zemi sú už ťažké a nevyvážené. Trochu si rozoberieme misie. Na začiatku v menu si vyberiete jednu z 5 krajín kampani a ak nejakú misiu splníte, hra sa sama uloží a môžete si vybrať inú kampaň alebo v nej pokračovať. V prvej misii v Peru musíte zničiť všetky nepriateľské jednotky. Pozriete si mapu a sledujete waypointy, no môžete ísť aj vlastnou cestou. Keď splníte úlohu, musíte sa dostať do LZ, kde vás vyzdvihne vrtuľník. Potom sa vám otvoria dve nové misie, takže postupovať môžete ako chcete. V 4. misii musíte zničiť konvoj drogového lorda a v 5. ukradnúť v noci notebook, no bude ťažko strážený. V Čadu začínate misiou, v ktorej musíte oslobodiť rukojemníka. Pôjdete teda napadnúť nepriateľský tábor, no rukojemníka tam nenájdete. Bola to pasca a musíte utiecť. Druhou misiou je klasické zničenie konvoja a tretia ma trochu potrápila, pretože v nej bolo veľa snajperov a vaši spolubojovníci hneď zomreli. V Indonézii si už od začiatku môžete vybrať z 2 misií. Ja som si vybral Jumpstart, v ktorej musíte zničiť nepriateľskú základňu. Pôjdete v noci a v základni je veľa strážnych veží so svetlometmi. V ďalšej misii musíte zničiť radar a rakety. Zaujímavá misia je Safe Passage, v ktorej musíte ochrániť prezidenta Indonézie na jeho túre po oblasti. Nepriateľov bude až moc a viditeľne sa budú spavnovať zo vzduchu pred vami, ale stačí si vybrať jeden kopec a kosiť ich z 3 strán. Vaša eskorta vám moc nepomôže a prvý tank vpredu ani nezačne strieľať. V ďalšej misii Blackjack musíte nájsť jednu bombu. Tu nájdete u jednej prastarej pamiatky, ktorú chceli asi vyhodiť teroristi do vzduchu. Potom tu je Uzbekistan, v ktorom je viac betónových bunkrov, takže ich zasypte pekne granátmi. Používať granátomet odporúčam aj na všetky budovy, pretože munície budete mať aj tak veľa a takto zašití nepriatelia vám môžu strieľať do chrbta, ak si nedáte pozor. Posledná oblasť v Novej Zemi sa odohráva na snehu a je to najťažšia oblasť plná veľmi presných nepriateľov.
Delta Force odporúčam len z nostalgie a ak prechádzate celou sériou a chcete si zahrať aj prvé diely. Audiovizuálna stránka je zastaralá, umelá inteligencia nič moc, preto si zahrajte radšej neskoršie diely ako Black Hawk Down.